Za týmto na pohľad nenápadným vchodom sa formujú budúce generácie novinárov. Katedru žurnalistiky na Univerzite Komenského v Bratislave si však určite nepredstavujte ako obrovskú inštitúciu s veľkými aulami. Práve naopak, ide skôr o komorný rodinný priestor, kde sa študenti vzdelávajú v menších triedách a nielen teória, ale predovšetkým praxi základom nášho štúdia. Preto na katedre funguje webžurnál, online portál, kde študenti môžu prezentovať svoju tvorbu, overovať si žurnalistické postupy a získavať cenné skúsenosti z prostredia redakcie. V spolupráci s mediálnou iniciatívou Svet medzi riadkami a s ďalšími partnermi už 5. rok organizujeme žurnalistický festival. Je to žurnalistický festival určený pre mladých novinárov, študentov žurnalistiky aj aktívnych novinárov. Zapájajú sa tam novinári zo všetkých krajín V4, spolupracujeme aj s inými univerzitami. Čo všetko môžu študenti počas štúdia získať a aké skúsenosti si odnesú do svojej budúcej práce? Na tieto otázky dokáže najlepšie odpovedať vedúci katedry, docent Ján Hacek. Naša katedra ponúka, myslím si, že kvalitné vzdelanie žurnalistiky, ponúka kontakt s redakciami. Každý študent, ktorý u nás skončí, tak už má nejaký typ praxe a nejaký typ, zamestnania. Katedra žurnalistiky ponúka vlastne každému študentovi už od začiatku možnosť využívať toto rozhlasové štúdio, kde sme práve teraz. Okrem toho majú možnosť zúčastňovať sa na rôznych súťažiach, majú možnosť zúčastňovať sa na tvorbe celofakultného časopisu Podčiarov. No a samozrejme súčasťou každého ročníka je aj mediálny ateliér, ktorý vyučujú kolegovia z praxe. Máme predmety, ktoré sú venované umelej inteligencii, prirodzene reagujeme na moderné a nové trendy, ktoré sa snažíme do tej výuky implementovať a postupne sa snažíme vlastne pripravovať študentov, aby boli schopní nastúpiť do praxe pripravení. Fakulta ponúka širokú paletu predmetov, medzi ktoré patrí napríklad mečiarizmus, investigatívna žurnalistika, tvorivé štúdia či manažment v médiách. Ja učím predmety, ktoré sú dosť spojené s praktickou žurnalistikou. V zimnom semestri mám investigatívnu žurnalistiku, učím erasmácky kurz v angličtine Current Affairs in European Media, potom učím ateliéry, rozhlasové ateliéry a zahranično-politickú žurnalistiku. Je to oblasť, kde najviac môžu študentom porozprávať o svojich konkrétnych zážitkoch priamo novinári z praxe. Myslím si, že pre študentov je to fajn, lebo sú to tie konkrétne praktické zážitky a zároveň sa oni môžu cvičiť v tom, že sa niečo pýtajú, môžu sa inšpirovať a zároveň zažiť ako keby diskusiu v zmysle tlačovej konferencie a tam si vyskúšať svoje schopnosti pýtať sa. Katedra žurnalistiky bola založená už v roku 1952 pod názvom Katedra novinárstva a knihovníctva a stala sa tak najstaršou novinárskou školou na území Československa. Sme tu v priestoroch Slovenskej televízie a vždy, keď prichádzali junior redaktori, mladí redaktori, tak som sa im venoval. Čiže viac som preklopil potom tento pedagogický záujem aj v rámci školy. Myslíte si, že v najbližších rokoch sa znároční situácia v televízii pre nás, nastávajúcich redaktorov? Je to otázne, lebo samozrejme prichádza aj umelá inteligencia, prichádzajú nejaké možnosti, ale práve vidno aj v súčasnosti ten trend je taký, že spravodajstvo a šport to sú dva fenomény, ktoré budú televíziu držať pri živote. Televízia prenikla do domácnosti tým, že dokázala sprostredkovať niečo, čo bolo naživo. A práve kontinuálne spravodajstvo alebo kontinuálny šport alebo športové prenosy je niečo, čo v tom nelineárnom už televíznom svete je fenoménom. Teda je veľký dopyt, aby som sa dostal k tomu, práve po ľuďoch, ktorí sú žurnalisticky vzdelaní. Treba myslieť na to, že je to životný štýl, že to nie je iba práca od 8. do 16. Hoci si človek cení vlastný voľný čas, ale musí sa nastaviť na úplne iný životný štýl. Čiže niekoľko dní intenzívnej práce, potom zase niekoľko dní voľná a podobne. Nie každému to vyhovuje, ale v zásade sa stretávate vždy s novými ľuďmi, máte absolútne nové spôsoby komunikácie, každý deň je iný. Tých, ktorých nezaujíma stereotyp životný, ktorí sa mu chcú vyhnúť, tak určite by som odporúčal, aby prišli do spravodajstva. Televízia v súčasnosti máme na Slovensku 3 plnoformátové spravodajské televízie. Mladých ľudí a nových ľudí potrebujú. Ahoj Tomáš, ako sa ti zatiaľ páči na našej katedre? Tak mne sa páči veľmi, lebo našli sme si tu aj dobrý kolektív, aj keď sme vlastne každý z iného kúta Slovenska.
A čo sa týka tej školy samotnej, tak si myslím, že je fajn. Ty si teda už piatočka, čas na našej škole sa ti kráti. A čo by si teda povedal, že ti najviac dala naša katedra? Ahoj, tak najviac mi dala asi trpezlivosti samej so sebou, pretože ak na niečom pracujem, tak samozrejme to nejaký čas trvá, je to zložitejšie, na akademickej pôde treba všetko doťahovať asi do detailov, nie asi určite. A preto si myslím, že práve tá trpezlivosť je niečo, čím ma obdarila. Katedra žurnalistiky nie je len o domácich študentoch. Študujú tu aj mladí ľudia zo zahraničia, ktorí prichádzajú v rámci programu Erasmus. David, čo ťa motivovalo prísť na Slovensko na Erasmus študovať žurnalistiku? Tak přijít na Slovensko mě motivovalo především to, že mě velmi zajímá slovenská kultura, slovenská politika a taky, že jsem se na Erasmu chtěl reálně něco naučit a věřím tomu, že díky tomu, že nemám jazykovou bariéru, takže jsem si mohl vzít několik předmětů vlastně i který vlastně mají běžní studenti a chtěl bych tady potom v budoucnosti pracovat a myslím si, že tady ta zkušenost je pro mě do jisté míry klíčová kvůli tomu. Sledovali ste reláciu pripravenú študentami katedry žurnalistiky. Je to priestor pre mladé hlasy, aktuálne témy a pohľad budúcich novinárov. Ďakujeme, že ste boli s nami.